Slovenské elektrárne, ktoré sa predali za 839 miliónov eur, čo v tom období v kurze predstavovala 31,5 miliardy slovenských korún. To nebola zlodejina, to bol galaktický lup. Lup, to sa nedá ani nejak inač nazvať. Proste niečo, čo stojí, čo má minimálnu cenu 120 miliard, sa predalo za 30 miliard. Veď to je tá nehoráznosť. A tu si niekto si dovolí rozprávať o tom, či to bolo na nástenke alebo na prosím vás, nech to bolo aj v zošite. No a čo? Zákon, keď to povoľuje, tak to povoľuje. Prihlásil sa taliansky Enel a my, pretože to bol jeden záujemca, sme si rýchlo prijali jedného poradcu, ktorým bol Pricewaterhouse. Ja neviem, kvôli čomu sme si prijímali toho poradcu, keď v podstate, keď tender s jedným, neviem, kto tam mal ten druhý vyhrať. A ten poradca, div sa svete, si vyúčtoval dokonca za to, že radil, že z jedného si máme vybrať jedného, ten si vyúčtoval miliardu slovenských korún. To je skutočne veľmi zaujímavé. Slovenská národná strana ani z toho nezomre, ani nezanikne. Je to najstaršia politická strana nás Slovákov, ktorá tu existuje od roku 1871 a bude existovať, či už táto opozícia tu bude, alebo či tu tí gavnári hore sediaci budú, alebo nebudú. No vy sa smejte, ale smejete sa zo svojej vlastnej blbosti. A to mi nejak neprekáža, keď sa smejete sám zo seba. A to, čo rozprával túto predkladateľ, no neviem, tak teda vás nepoznám vôbec. Ja som sa čudoval, že vôbec tu sedíte niekde, niekade, neviem, skade ste spadol z neba, ale budiš, no. Budiš, keď už tu rozprávate tie svoje nezmysly. No a keď som počúval, neviem, v teatrojke, pán poslanec z Martina, ale aj vám som priezvisko zabudol, Janiš, no keď som vás počúval, no tak to bolo komické. To bolo niečo neskutočné. To bolo niečo neskutočné. Som to vyrátal. 13 razy ste zopakovali to isté. 13 krát. Ja už som si myslel, že neviem, či som ja mentálne retardovaný, alebo vy. Ale aby sme sa tu skutočne nepredvádzali, veď to je úplne trapné sa ukazovať ľuďom, keď si niekto myslí, že tu sedí na zadku, tlačí gombíky a ešte si myslí, že robí. Tak to je nehoráznosť. To je nehoráznosť. Už skutočne šetrite nás, časovo šetrite, odhlasujme to, buď tak odhlasujeme, alebo tak odhlasujeme. Len prosím vás, netárajte a netvárte sa, jak ťažko pracujúci ľudia. Ja vás o toto prosím. Ďakujem pekne.